Áno, máme mačičku a ideme. Tu sa to zasekla. No, takže ideme, práve čakáme našu mamu, ktorá si išla niečo kúpiť do obchodu a my ju čakáme na parkovisku, lebo ideme na svadbu. Takže budeme tam tancovať. A čo, mi chceš piť koľku? Nechcem. Tu si dáš? Sa to otvoríš, tu sa dáš, povieš si kedy? Teraz! Zabíjacka, ukáž, skúsim. A tu mám šitá? Ježiš, to je fešanda. To je fešanda. Ideme si dať ten keksíček. Baby. Čau. No tak keď sme tam konečne prišli, tak sme prišli do kostola, kde tá svadba bola. Potom zrazu prišla nevesta a ženích tam stál a čakal na ňu. Potom všetci spievali pesničky a vôbec ich to neprestávalo baviť. Keď si manželia povedali áno, tak vyšli von a deťom z dediny hádzali cukríky. Ja som si tiež jeden uchmatol. Dobre, prosím vás, priatelia, kto ide na hostinu, poprosím vás. Nevesta potom sadla do drahého auta značky Mercedes. Čo sa stalo? Zobrali ste si aj stadielkinov, všetko? Dobre. A všetci sme sa pobrali napapať sa. Keď sme prišli na miesto, tak začali piť jablkový džús. Pred rodičmi na 2 razy. Poďte spolu so mnou. 1, 2, 3. Potom tento nemotorný ujo rozbil jeden tanier. No teda. Nevesta a ženík sú veľmi šikovní, tak to pozametali. Občas im tam ale niekto do toho kopol. Nechápal som prečo. Čo robia? Presne dobrá obuv na to. No potom im všetci zatlieskali. No tak toto vyzeralo na mieste, kde sa papalo. Ňam, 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 ňam. No, čo sme papali? Napríklad takéto dobré koláče. Potom sme papali aj takéto koláče. Takúto polievku. Alebo takéto tofu so zeleninou, ryžou a zemiakmi. No a potom mladomanželia zatancovali svoj prvý tanec. No a potom tancovali všetci ostatní. Ale veľmi lásky nenájdeš viac u nás.
Samo drva nie dobre do siebie, nie dobre w rodzinie, której łaska nie je, żyjemy z rodziny, nieszczęsny musi być. Potom sme išli za nevestou. A dali sme im darček, takéto pekné kresbičky od Desánky, takúto ružu, alebo srdiečko, no nádherné. No a potom sme zase išli tancovať. Bože môj. No a potom prišla profesionálna fotografka a všetkých odfotila. No pozrite sa na tú fotografku. No a potom prišla veľká udalosť, keď sa krájala torta. Deťúrence sa postavili jedno vedľa druhého a čakali, kedy dostanú svoj kúsok tortičky. Mňam, mňam, mňam. A potom sme zase museli pozerať, ako sa tancuje. Joj! Joj! Ideš, dievča! Krásne. A potom všetci zapálili prskavky. Ešte raz. A mladomanželia prešli pod nimi a dali si tam veľkú pusinku. A potom sme zase tancovali. Romantické tance. Ten nie rozwiązał. A o polnoci, keď sme dotancovali, tak sme si povedali, že už sme unavení a sadli sme do auta a šupky, hupky, rubky sme išli spienkať. Cesta to bola veľmi nebezpečná. Vidíte tie oblaky tam, tú paru? A potom zrazu sme uvideli krásneho veľkého jelenia. Skoro sme ho zrazili. Jaj! No a na našom krásnom hoteli sme sa ešte pohrali s Agátou. Ona takto rada hrá.